Na riaditeľku novovzniknutého domova dôchodcov v Šali prišli pred 3 mesiacmi 2 sťažnosti. Ich opodstatnenosť mala preveriť špeciálna komisia zložená z poslancov. Na septembrovom zasadnutí padol konečný verdikt. V čase, keď boli primátorovi Šale Jozefovi Belickému sťažnosti doručené, riaditeľka ani len netušila, odkiaľ fúka vietor. A zrejme nebola jediná, teraz sa obsah sťažnosti dozvedela aj široká verejnosť. Jedna z tých sťažovateľiek nebola správne alebo v správny čas preradená do vyššieho platového stupňa. V druhom prípade bolo vykonávanie nejakých pracovných povinností na príkaz pani riaditeľky, kde organizácia nevytvorila všetky podmienky v zmysle zákonníka práce. Poslanci sa preto pustili do vypočúvania oboch strán, aby si mohli na celú situáciu utvoriť vlastný názor. Jedným z členov komisie bola Jozef Grell. Ale ja to pripisujem, aj som to na komisii tlmočil, že to je dane za to, že táto organizácia vznikla veľmi rýchlo, proste na zelenej lúke. Rešpektujem tieto závery, vyplynuli mi z toho nejaké úlohy, ktoré sa budem snažiť splniť. Ja by som pri tejto téme možno povedal jednu dôležitú vec. By nám nemal uísť hlavne cieľ tohto zariadenia, ktorým je to, aby náš Šalan, ktorý sa dožije vyššieho veku, mal istotu, že dôstojne dožije za každých podmienok v našom meste. V zariadení bol súčasne urobený prieskum spokojnosti u klientov, no a ten skončil z pohľadu štatistiky vo veľmi dobrých číslach. Pre mňa pozitívom je to, že klienti, ktorí sa vyjadrili, ich spokojnosť sa pohybovala v jednotlivých zadaných otázkach od 72% až po 91%. Aby k niečomu podobnému už zariadení v budúcnosti nedochádzalo, komisia odporúčila riaditeľke, aby vypracovala etický kódex, ktorým sa bude riadiť celý personál. Neviem vám povedať, musím sa presne naozaj dostať k tej správe, že aký etický kódex, čo by mal obsahovať, čoho by sa mal týkať a podľa toho potom budem pracovať ďalej. Má to byť chápaný predpis nad rámec legislatívne upravených zákonov, ktorý upraví spôsoby správania sa a vnesie princípy etiky do každodenného života. Pokiaľ sa bude dodržiavať ten etický kódex, určite je to dobre. Je to niečo, o čo sa môžu oprieť aj zamestnanci, rovnako aj zamestnávateľ pri svojich postupoch. Zo Šale pre televíziu kráľa Stanislava Janegová.